Čaute, čaute, zdraví vás Tomáš Lachta a dnes budem sa pre vás rozhodnúť natočiť LEGO Hobbit 2. No, takže LEGO Hobbit. Čau, čau, nevadí. After a long journey through the Shire and beyond, Bilbo and Gandalf the Grey. Ale preskočím to tému, niečo meklema. Čau, čau. I signed it. Welcome, Master Baggins, to the company of Thorin Oakenshield. No, čo si názorený, ty idiot jeden malý. To nemyslím vážne. Že sa mi tam chce ísť. No, čo tu chceš? No, starého, že ty tam musíš vyskočiť. Alebo čo, do čo musíš spraviť? Hej, starého, že... Ho tam len dostať. No, takto. Je mi ne. Čo? Zabíja. Ale už buď ticho, ješ mi na nervy, ak nevieš o tom. Uvoľni sa. Káčko. Učko. Ježiš, ešte dlho toto budem skúšať. No to už ale kamaráde prestáva baviť. Bože, kebyže len na pleciach.
Poszłam na końcu. Bože, no ty už tam vylez, ty šulín, jeden malý posratý. Víš, ako mi ideš na najvistý? Jej. A ty sa tu daj. A mladého nahaj vylezť. Vylezť. Ježiňu si dajte na toho malého. No aj tak, ja. Musí ísť v vlaku takýmto sprostým spôsobom. Kebyže ide toto robiť. No dobre, vymeň. Vymeň. Kačko. Kučko. Dobre, mladý. Ty nevieš vylez, veď ty šulín malý sprostý, už tam vylez. Mladý imbecil, ktorý nevie vyliesť. Okso. Chytám také nervy. Už teraz môžete do komentov písať, že či túto hru mám ďalej natáčať, alebo už nie, lebo mne to ide na nervy. Možno, že aj vám, že sa tu stále točím ako debil, stále okolo toho jedného kola.
Ale úplne na nervy mi ide to, že tí dvaja debili, neviem ktorý z nich, mi stále hovorí. Jej. Rozbito, imbecil. Čo je, aby rozbil, tak nič. Kokso. Toto nedáva normálne. Sa nedá. Zabiť toho koňa. Nebude nič žiať. A je mi to jedno. Ups, oni tu spia, ja to rozbijam. Prečo nie? Baví ma to. Aspoň ma to ukludní. No, otvoril ty šulín. No tak fajne, to mi jedno. Dole, ešte si neskončil. Tam má ísť žebišak. Lebo on chce dať tomu konkovi sprostému, zaundiatému, jeblému žradielko. Čo si koník tak pýtal sprostý jeblý. Jej, krása. No dobre, už mi to ide na nervy, tak s týmto sa s vami lúčim. Dajte like, aj to len sa žmúrenými očami odbere. Úplne prosím, dajte. A dislajky môžete, lebo toto bolo katastrofa čistá. Takže a čau.